Dnes sa budeme usmievať. Úsmev je totiž najkrajšou ozdobou ženy. Aj keď je úsmev fyzickým aktom, má tiež psychologické účinky. Tým, že sa usmievaš, vysielaš pozitívny signál svojej mysli a môžeš tak ovplyvňovať celý emocionálny stav a vnímanie situácie. Takže nie je len dôsledkom šťastia, ale môže byť aj jeho spúšťačom. Poďme úsmev vnímať ako nástroj k vedomému ovplyvňovaniu toho, ako sa cítiš a dokonca aj ako vyzeráš. Vybrala som pre teba naozaj jednoduchý cvik z tvárovej gymnastiky. Tento cvik pôsobí najmä na ovisnuté kútiky. V tomto mieste máme veľa receptorov, ktoré nám pomáhajú tvoriť endorfíny, teda hormóny šťastia. Spojíme tým vytvorenie dobrej nálady s anti-agingovým efektom. Tento cvik má dve časti. Prvá časť je usmej sa na seba do zrkadla. Najviac ako sa ti dá. Môžeš si potom pomôcť aj prstami, natiahnuť ešte kútiky, takto. A vydrž tom 10 sekúnd. Druhá časť, následne našpúl pery, ako by si chcela dať samej sebe bosk v zrkadle a daj na podnebie jazyk a daj taký jemný potlak do líc. Asi takto. Tiež to vydrž 10 sekúnd. Zrýchlenie by to teda mohlo vyzerať takto. Dúfam, že som ťa aj týmto pobavila, pretože určite to vyzeralo veľmi zaujímavo a už len toto ti mohlo spôsobiť smiech, za čo som rada. Opakuj teda tieto cviky aspoň 5 krát. Ak by si sa s tvárovou gymnastikou chcela viac zahrať, na YouTube nájdeš množstvo inšpirácie. Nakoniec sa nezabudni na seba krásne, očarujúco usmiať do zrkadla.